Dneska si ukážeme nejaké experimenty aj s matematikou, čo veľmi nemusím, ale dajme tomu. Ale začneme fyzikou. Ja si poprosím svoju šarmantnú asistentku na sekundičku, nech mi príde pomôcť. Toto je moja Dorotka. A máme tu jeden veľmi pekný experiment s papierom. Ja budem mať papier a Dorotka bude mať maticu. Ja vám ukážem, zober si ju, prosím ťa, a ukážem na kameru, aby ste všetci videli, že to je matica. Najväčšia matica, akú som doma našiel, a obyčajný hárok papiera. Keď môžete, napíšte mi, čo je ťažšie, či papier alebo matica. No, ja si počkám na tie odpovede, čo vy dáte. Čo je ťažšie, matica alebo papier. A zároveň sa vás opýtam, keď to takto pustím, tuto z tejto výšky, dokladaj túto maticu, keď to obidvaja pustíme naraz, čo by mohlo dopadnúť na stôl skôr? Takže 3, 2, 1, tak. Kam to ponáhľaš? Ale videli ste, že matica skutočne dopadla oveľa skôr, oveľa rýchlejšie ako tento papier. Tam som videl poznámku, že keď to pustím takto, skúsime to pustiť takto. Teraz, keď to pustím takto, dopadne skôr čo? Matica alebo papier? Skúste nejakú odpoveď. To bolo veľmi rýchle. Skúsu niekde nájsť. Máme ešte vôbec maticu? Dobre. Šarmantná asistentka už je pod stolom. Výborne. Skús to nepustiť skôr, ako poviem štart. Takže to pustíme teraz takto. 3, 2, 1, štart. Zase dopadla matica skôr. Už som tu počul odpovede. Povedzte mi, ďakujem zatiaľ, Dorotka. Ja sa na chvíľučku zavolám zase. Takže skúste mi napísať, prečo dopadla matica skôr. Už som tam videl niektoré odpovede, lebo je ťažšia. Je to pravda? Matica je ťažšia, má menší plochu. Aha, a čo tam má tá plocha? Už Galileo Galilei prišiel na to, že nezáleží pri voľnom páde od hmotnosti, ale od gravitačného zrýchlenia. To je to, čo sa na základnej škole učíme, že je najprv 10, potom to je 9,8, potom to je 9,81 a stále sa to spresňuje, čím sme na vyššom štádiu toho učenia sa fyziky. Ale vlastne záleží na gravitačnom zrýchlení. No a prečo padá papier ináč ako matica? Matica, či papier má na svoju hmotnosť obrovskú plochu a my máme okolo seba našu atmosféru, vzduch okolo nás. Môžeme si ho ukázať, my ho síce nevidíme, ale môžeme ho cítiť. Nemyslím takto, ale môžeme ho cítiť. Všetci z vás teraz si spomente na niekoho, koho nemáte radi. Zatvorte oči a začnite vo vzduchu packovať. Keď to urobíte poriadne rýchlo, zistíte, že okolo nás je vzduch, ktorý je odporný. Áno? Pri určitej rýchlosti je dokonca ten odpor taký, že ja keď som vyskočil z lietadla, tak v určitej rýchlosti už som prestal zrýchľovať, lebo ma brzdil odpor vzduchu. OK. Takže tento papier má na svoju hmotnosť obrovskú plochu a preto ho ten odporný vzduch brzdí. Neviem, či viete, ale na Mesiaci urobili taký pekný experiment. Zobrali pierko a kladivo. Ja tu nemám kladivo, lebo by mi to rozmlátilo stôl, ale keď oni to na tom Mesiaci pustili, tak to dopadlo naraz, pretože na Mesiaci je síce gravitácia, čiže gravitačné zrýchlenie tam je, ale nie je tam odpor vzduchu. Dá sa urobiť počas tohto streamu experiment ako na Mesiaci? Môžeme si tu urobiť vlastne bezatmosférový stav? Nie úplne bezatmosférový. Vieme tento experiment urobiť tak, aby dopadol ako na Mesiaci? Skúste mi odpovedať. Dá sa to, nedá sa to? Áno, nie? Dávam vám pár sekúnd. Áno, nie, áno, nie. 3, 2, 1. No, musíme urobiť vákuum. Nesmie tu byť vzduch, takže všetci naraz. Skúsim. No, stále to padá pomaly. Musíme urobiť niečo iné. Dorotka, poď, urobíme ten experiment znova. Takže, sekundička, vzdialíme sa. Matica je stále tá istá, papier je stále ten istý, ale tomuto papieru necháme jeho hmotnosť, ale zmenšíme jeho plochu. Takže skúsime to teraz, dúfam, že to je pekne vidieť. 3, 2,
1, štart. A dopadlo to naraz. Čiže nezáleží od hmotnosti, ale záleží iba od gravitačného zrýchlenia a od odporu vzduchu na našej planéte, pretože máme atmosféru a dosť hustú. Takže keď máme tvar čo najpodobnejší, respektíve čo najaerodynamickejší, tak to spadne skoro bez odporu vzduchu. Teda minimálne budú vlastne tie výsledky rovnaké. Na to prišiel už Galileo Galilei, takže máme dokázané, že nezáleží od hmotnosti. Ak by bola pravda, že záleží od hmotnosti, tak ja mám 100 kg, Dorotka má, dajme tomu nejakých 30, takže keby sme vyskočili z lietadla naraz, tak by to znamenalo, že ja by som dopadol skôr a ešte by som si fotil Dorotku, ako letí vo vzduchu. Nie je to pravda, máme približne rovnaký odpor vzduchu, takže by sme išli k Zemi podobnou rýchlosťou. Super. Takže to bola troška fyziky. Chcem sa teraz venovať matematike. Veľakrát ste už určite počuli niečo exponenciálne rastie, je to exponenciálny rád, proste niečo, funkcia je exponenciálna a možno ste nepochopili, čo to je, keď niečo exponenciálne rastie. Máme tu hárok klasického papiera, kancelárskeho. Koľkokrát môžeme ten papier ohnúť na poli ručne? Nemyslím, že použijeme nejaké nástroje. Koľkokrát môžeme ten papier ohnúť na polovicu? No, ja už mám raz, dva, už idem na tretí, teraz budem chvíľočku ticho, budem počítať. 3, 4, ja mám 4, ty máš toľko? 3 krát, poď ďalej, 4, 5, už to začína byť celkom hrubé, že? 5 krát ohnutý papier, idem na 6 krát. Super. Máme už nejaké odpovede, keď si niekto typol, že koľkokrát môže ohnúť papier? 7 krát. Filip Stanek. Tam vidím B. Bčko máme 7 krát. 7 krát. Výborne. 7 krát. Dal aj niekto nejaký iný typ ako 7? Ačko. Tam máme 10 krát. Veľa ľudí, ktorých som sa pýtal takto akože na verejnosti, že koľko, tak odpovedajú okolo 10, ale už som mal aj odpovede, že 42. To je odpoveď na všetko. Super, je to otázka všeobecne vesmíru a tak vôbec. Veľmi veľa odpovedí je 7, pretože to je veľmi známa odpoveď, ale veľa ľudí odpoveda 25. Ide to 12 krát. Výborne. Boriči mi to vyskúšali 10 krát. Robili to s takým obrovským papierom na celú halu. Tým sa to podalo 10 krát a je jedna Aziatka, ktorá to urobila na 12 krát, ale to už je veľmi špeciálny typ ohýbania, ale bežný papier, kancelárska A4 je 7 krát. Teraz som na 7 a je to moje posledné ohnutie na poli. Ty máš koľko? 6 krát. Nie, to nejde. Deti, ktoré nemajú takú silu v rukách, to dajú na 6 krát. Ja som to dal takto na 7 krát. Skúsime si robiť detail. Môžete si všimnúť, že mám ohnutý papier. Je to 7 krát, Dorotka má o jeden ohyb menej. Prečo to je tak? Prečo to nejde viackrát? No, matematicky to ide. Ja som chcel teraz povedať. To už je guľka, to už nie je ohnutý papier. Super, Dorotka, ďakujem pekne. Si silná baba, môžeš sa to sadnúť. No a my si to vlastne teraz vysvetlíme, o čo tu ide. Je to exponenciálny rád. Náš papier má hrúbku tých 100 mikrometrov. Áno. A teraz, keď ho ohneme na polovicu, tak sú to dve vrstvy toho papiera. Čiže to je dvojnásobná hrúbka. Každým ohnutím toho papiera sa jeho hrúbka zdvojnásobí. Ono pri malých číslach to tak nevyzerá. Je to 1, 2, 4, 8, 16, 32. No a ja tu mám takú tabuľku, kde som si urobil taký prehľad. Zoberte si, že keby ste ohli ten papier iba 3 krát, už máte hrúbku 1 mm. Skoro, to je 0,8 mm, skoro 1 mm. To je 3 krát ohnutie. Pri 6 krát ohnutí, ako má Dorotka, už je to hrúbka 6,4 mm. To je akože celkom ešte v pohode zohnutelné, ale už pri 7 ohnutí to už má centimeter a 1,2 cm.
čo už je dosť veľká hrúbka a veľmi veľa vrstiev. Tých vrstiev tam je 128. Skúste si to potom prepočítať, že každý ohnutý sú 2, 4, 8, 16, 32 a už tu začína byť vysoké číslo a po fyzike už toto začína byť hraničné. My to nespravíme, ale matika má takú jednu možnosť pokračovať ďalej. To, čo my už neurobíme rukami, dokážeme urobiť matematicky. Tak si poďme ukázať, ako toto číslo začína stúpať. Je to exponenciálna krivka, takže pri 10 ohyboch by mal teoreticky ten papier už hrúbku 10 cm. 10 cm. Tu mám 16 hárkov papiera. To je to, ako keby sme mali iba 4-krát ohnutý papier. A bola by to hrúbka 1,6 mm, tak ako je to vlastne vypočítané matematicky. Takže matematici dokážu pokračovať ďalej. A poďme na veľmi zaujímavé čísla. Keby sme 14-krát ohnuli ten papier, keby to šlo, tak jeho hrúbka toho zväzku už by mala 1,63 metra. To je výška mojej manželky. Niekde tuto, áno, by bol ten papier. Pri takých 16 ohyboch už je to 6,3 metra, to je výška môjho domu. Pri 20 ohyboch je to 10 metrov, čiže toto zabehne taký dobrý športovec taký vrcholový športovci to zabehnú za 100 metrov. Vrcholový športovec to zabehne za 10 sekúnd. Ale zaujímavé sú tieto čísla. Pri 29 ohyboch už je to 52, je to 53 km, to už je viac ako maratón. To už je ohromná vzdialenosť, ohromná hrúbka. Pri 32 ohyboch je to skoro 430 km, čo je vzdialenosť väčšia ako medzi týmto miestom a vami v Brne, kde teraz vlastne vysielate Science On, ktorý máme vlastne vzdialenosť 339 km. Čiže ten papier, keby bol zložený 32 krát, už by bolo vzdialenosť Prešov, Brno. A to číslo 42, ktoré niekto zaklikol, možno iba zo strandy, tak už je taká hrúbka, že by to bola vzdialenosť väčšia ako vzdialenosť Zem a Mesiac. 430 000 km. To číslo bolo 439 000 km. Šialené. A ak by sa nám podarilo matematicky zohnúť ten papier 51 krát, tak jeho hrúbka by už bola viac než vzdialenosť Slnko a Zem. Čiže viac ako 150. Tu je to presne dokonca skoro dvojnásobok. Viac ako 150 miliónov kilometrov. Čiže takto prudko rastie číslo. Každým ohybom sa číslo zdvojnásobí. Čiže pri 51 krát zohnutom papieri by bola vzdialenosť väčšia ako Zem, Slnko, ale iba pri 50 by to bola polovičná vzdialenosť. Tak toto je krása exponenciálnej krivky. A pozor, napríklad táto exponenciálna krivka je napríklad pri množení sa baktérií alebo všehobec. Keď sa baktéria svojim delením zdvojnásobí, to je krásne, delením sa dvojnásobí, tak vlastne jedna baktéria robí 2 baktérie, ale tieto 2 baktérie robia 4 a vieme si predstaviť, ako rýchlo sa to potom stane na číslo niekoľko miliónov alebo miliard. Takže to bola matematika a fyzika, že prečo niektoré fyzikálne veci sa nedajú overiť, ale matematicky áno. A ukážeme si ešte jeden experiment. Mne sa strašne páčilo, ako Aleš povedal, že povie, prečo je papier biely a ja vám skúsim vysvetliť, ako je možné, že my vnímame papier, že je biely. Mám pre vás jednu úlohu. Keď viete čítať, tak buďte takí dobrí a čím skôr prečítajte tento papier. Asi sa to dlho číta, že? Je to strašne zle viditeľné. Tak vám skúsim pomôcť. Viete, to skúsim takto. Je to tam čitateľné? Skúste napísať, čo tam vidíte. Vidíš ma? Vidím ťa. Čau. Čau, Dudana, vidím ťa. A vidíš ma? Dokonca som 3 otázniky, že? Zrazu to je čitateľné. Doteraz to čitateľné nebolo. A teraz to už čitateľné je. Ako je to možné? Naše oči vnímajú len 3 farby. Červenú, zelenú a modrú. Máme v sietnici také 3 typy tyčiniek, ktoré reagujú na tieto 3 farby. No, ale zaujímavosť, že biela farba odrazí všetky 3 farby a my ju vnímame ako bielu. Červená fixa, alebo tento červený Gameboy, čo to je, odrazí iba červenú, pretože je červený.
Toto zelené pero odrazí iba zelenú a niečo modré odrazí iba modrú. Dobre, ak preto dáme červený filter, čo tam stane? Všetko biele svetlo, ktoré od svetla alebo od slnka prichádza, sa od bieleho papiera odrazí a cez červený filter prejde len červená. Od tej červenej fixy sa odrazí iba červená a od modrej fixy sa odrazí iba modrá. Ale cez červený filter prejde len červená, takže z bieleho papiera sa stane červený papier, červená fixa ostáva, takže ju prakticky nie je vidieť a to modré, čo bolo napísané, cez tento filter neprešlo a tvári sa to ako tmavý text, ktorý vlastne nevidíme, lebo neprešiel, ale tým, že tam je v tej červenej jediná tmavá plocha, iba ten text, vidíš ma, tak je možné, že to vidíme. A mám tu taký predmet, ktorý sa teraz javí úplne ako čierny, prakticky ho nie je vidieť, na tom čiernom tričku ho skoro nie je vidieť, ale on je krásne modrý, pretože my teraz ho vnímame, ako to odrazilo to modré svetlo až do nášho oka, ale keď dáme pred neho červený filter, tak vlastne všetka tá modrá zanikla a nie je ju vidieť. Moja dcéra, ktorú ste už videli teraz, mi nakreslila krásnu duhu, takúto krásnu duhu mi nakreslila, no proste nádhera. To je taká že to je čierno-biela duha, no a zase kvôli filtrom to nie je vidieť. My vnímame celé spektrum od červenej po fialovú presne kvôli tomu, že vlastne oči vnímajú červenú a zelenú a modrú. Keď vnímame červenú aj zelenú, tak sa nám to spojí do žltej. Zelená a modrá nám proste vlastne urobia takú tyrkysovú a tak ďalej. Čiže vlastne sa nám tie farby v tom mozgu miešajú a môžeme si povedať takú základnú vec, že všetky farby vidí náš mozog a nie naše oči. Takže sa chlapi nikdy nehádajte so ženami, akú farbu vidíte, pretože ženy vidia 16 miliónov farieb a chlapi len tých 16, aj to posledné dve už nebudeme pomenovať.